чат увиде. Ненемножко аж в рыбе, особичка на тане. Смесит каждый боярочку. Celá táto akcia je vlastne založená na benefícii, takže nám záleží na tom, aby sa vyzbieralo nejaké množstvo peňazí pre tieto rodiny. Fotobudka je teraz spustená, môžete sa fotiť, nech sa páči. Pozri, kde ti je. S asistentkou. Minulý rok to bol len taký adaptačný program na 2-3 dní v týždni. Akokoľvek sumou, každé euro nám pomôže a poteší tieto rodiny. A tretia, myslím, že pre všetky asi najzaujímavejšia forma získavania týchto peňazí na túto beneficiu je tombola, ktorú vidíte, že je veľmi hodnotná. Aj prvá cena motorka, CBF-ka, šestovka, kopec ďalších cien, vodičanky, skupiny a rôzne materiálne aj zažitkové ceny, takže je o čo hrať a vlastne každý žreb a každý tombolový lístok vyhráva, pretože pomôže týmto rodinám. Sa jej splnil sen, postavil sa na nožičky, tak pravidelne každý mesiac navštevujeme detské súkromné centrum Liberus. Už mama, tak to vidím ja, je to ťažké poradiť skús. Asi ja vám ťažím. Červené žele.